Dnes si povedzme niečo o spodnej bielizni a modelingu. Teda najmä začínajúce modelky, a možno ani ty si netušil, že akú spodnú bielizeň by mala nosiť modelka. Ak si myslíš, že treba mať v šatníku niečo také, čo ešte aj Victoria's Secret by sa hanbila, tak nie. Modelka počas výkonu svojej práce má mať na sebe telovú spodnú bielizeň, to znamená podprsenku, telovú, bešvou a takisto aj nohavičky bešvové a telové. Samozrejme, ak klient nemá nejakú inú požiadavku, ale toto je také nepísané pravidlo. Povieš si, že OK, ale ja idem robiť prehliadku na svadobné šaty, ktoré budú biele, tak môže si dať predsa spodnú bielizeň, ktorá je biela. Tak veru, že nie, pretože aj keď máš bielu blúzku alebo biele tričko a dáš si pod to bielu podprsenku, tak ono to presvitá, aj keď je to biele, hlavne ak je tá bavlna alebo materiál jemnejší. A čo sa týka svadobných šiat, tam častokrát sa dizajnéri pohrajú s čipkou a nie je nič hroznejšie ako presvitajúca spodná bielizeň. Takže aj keď fotíš napríklad nejaké blúzky alebo korzetové topy, ktoré sú z, dajme tomu, čipky alebo šifónu, saténu, hodvábu a máš na sebe teda podprsenku, ktorá je telovej farby, bez nejakých aplikácií, tak úplne, že toto je dokonalosť, vôbec neruší spodná bielizeň odev. Asi sami viete, že keď vidíte aj vonku v lete baby, ktoré majú biele tričko a čierne ramienka od podprsenky, alebo ja neviem ešte aké vymysly, akože hlavne, že tie plastové už sa nenosia, to bola úplne, že smrť. Takže ako modelka máš to veľmi jednoduché, stačí ti jedna telová podprsenka, ideálne nejaký polokorzet, aby sa dali dať dole aj ramienka a bešvové telové nohavičky, strih tu už necháme na tebe. No a muži to majú tiež dosť jednoduché, hlavne aby to boli nejaké kvalitné, čierne, príklad, hej, alebo tmavo-modré, sivé, nejaké boxerky priliehavé, žiadne trenky a zabudni na nejaké havajské vzory alebo tínedžerské výrazné vzory alebo čokoľvek, čo je úplne že veľmi extravagantné. Takže dneska sme si povedali takto a na budúce pripravíme pre vás tiež niečo ešte takéto zaujímavejšie, čo si možno ani netušil. Tak ahojte.